Ahoj Miška, vítam ťa Ahoj Marek. na centrále v Košiciach. Ďakujem krásne. Chcem sa ťa spýtať jednu vec. V podstate možno začnem s takými osobnejšími vecami, ak môžem. Môžeš. A my vieme od tebe, že máš syna, ktorý má problém so sluchom. Na základe toho si mu chcela pomôcť a založila si občianske združenie Puškové deti. Hovorím správne? Áno, presne tak. Vieš nám k tomu niečo povedať? Viac? Áno, tak môj najstarší syn Jakub sa narodil úplne nepočujúci, čiže s ťažkou poruchou sluchu, respektíve hluchotou. No a tam to celé vlastne postupne začalo, čiže najprv nás čakala séria rôznych vyšetrení a keď nám teda povedali diagnózu, to všetko začalo cez foniatrov, psychológov, surdopédov a podobných odborníkov. No a ja som vlastne zistila, že ten, kto mi najviac pomohol na tejto ceste, boli práve rodičia, ktorým sa narodili tieto deti skôr. A tak sme sa potom s manželom rozhodli, že aj my chceme možno tú našu skúsenosť posunúť ďalej a preto sme sa rozhodli založiť občianske združenie Puškové deti, aby sme práve tú našu skúsenosť, ako sme to prešli my a s tým všetkým sme sa potýkali počas tejto cesty, vedeli posúvať ďalej. Obdivuhodné. Ďakujem. Ako pomáha to občianske združenie rodičom, ktorí majú tento istý problém? No, pomáha tak, že robíme pravidelné stretnutia rodín, celých rodín, to znamená, že prídu deti, prídu rodičia, prídu prípadní súrodenci týchto detí a má to viaceré roviny, pretože stretnú sa jednak deti, ktoré možno sa bežne nestretávajú. Žijeme vlastne s takýmto postihnutím dieťaťa len my ako rodina. To znamená, že náš syn bežne nemôže vidieť iné deti, ktoré majú načúvacie aparáty alebo kochleárne implantáty. A keď sa stretneme, tak zistí, že vlastne v tom nie je sám. A takisto to vnímajú aj tie ostatné deti. To znamená, že jednak sa stretnú a mnohokrát sme dostali reakciu, že aha, mami, aj ten má uška, aj ten má uška, aj ten má uška. Čiže je to veľký význam pre tie deti, že zistujú, že v tomto postihnutí nie sú sami. No a potom ten druhý význam je práve pre rodičov, že je to priestor, kde si vieme vymeniť svoje skúsenosti, svoje možno nejaké ťažkosti, problémy, ako to zvládame, ako deti sa posúvajú v škôlkach, v školách a ako vlastne s nimi pracujeme, aby mohli žiť, dá sa povedať, plnohodnotný život. Veľmi dobre, že takto prepájate týchto ľudí s handicapom a aby sa mohli stretávať. A ako prepájaš vlastne prácu s týmto tvojim osobným životom? No ja si osobne myslím, že na to, aby sa to dalo zvládnuť, sú potrebné dve veci. Prvá vec je dobrý time management, druhá vec je dobrý muž. A ja som obidve tieto dve veci počas svojho života dostala alebo získala. A ten je dobrý v tom, že mi pomáha s tými našimi 3 synmi a teda pomáha mi zabezpečiť ich výchovu a celú starostlivosť o všetkých 3, keď ja som na pracovných stretnutiach, prípadne aj na niekoľkodňových školeniach. Ako ti v tvojej práci pomáha Fingo? Fingo mi v tom pomáha, že si svoju prácu môžem robiť kedy chcem a ako ju chcem. A pomáha mi najmä celý systém, ktorý je za tým. To znamená elektronický systém nahadzovania zmluv, produkcie, spracovania produkcie, systém vzdelávania a najmä personálna podpora centrály a celého back office Finga. Miška, ty si jeden z najlepších obchodníkov v investíciách u nás vo Fingu a pôsobíš v takých odľahlejších regiónoch na Slovensku. Môžeš mi povedať, ako sa ti darí byť takýmto jeden z tých najlepších obchodníkov u nás? Čiže už niekoľko rokov dookola svojim klientom rozprávam počas našich rozhovorov, že je dôležité byť nielen dobre poistený, mať vyriešené svoje bývanie, ale je dôležité si tvoriť aj rezervy. Krátkodobú, strednodobú, dlhodobú. A toto rozprávam dookola a postupne teda budujem kmeň v investíciách. Takže systém opakujúcej sa gramofónovej platne funguje. Áno, presne tak. Áno. Odporúčala by si Fingo aj iným sprostredkovateľom, Miška? Áno, odporúčala by som Fingo aj iným sprostredkovateľom a to hneď z niekoľkých dôvodov. Keď sa chcú cítiť slobodne, robiť svoju prácu kedy chcú, ako chcú a keď sa chcú hlavne cítiť príjemne, pretože Fingo prináša veľmi príjemné prostredie na prácu a veľmi milý kolektív, nielen spolupracovníkov, ale teda aj kolegov na centrále v back office. Veľmi pekne ti ďakujem za rozhovor, Miška.